Vážení priami účastníci Slovenského národného povstania, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Každoročne si pripomíname výročie jednej z najznámejších kapitol slovenskej histórie. Slovenské národné povstanie znamená okrem iného spomienky na tých, ktorí sa nikdy nezmierili s okupáciou našej krajiny nacistickým Nemeckom a rozhodli sa vybojovať si svoju slobodu. Vstupom do boja proti nepriateľovi však to vykonali o mnoho viac. Prispeli k porážke jedného z najkrutejších režimov v histórii ľudstva, ktorý v mene pomílenej ideológii neváhal siahať na slobodu, dokonca na to najcennejšie ľudské životy. Vierovyznanie, farba pleti či odlišný názor. To všetko sa stalo dôvodom na prenasledovanie. Ľudia zomierali tými najstrašnejšími spôsobmi, aké si vieme predstaviť. Často naozaj len preto, že nesúhlasili. Slovenské národné povstanie neobišlo ani Zvolen. Dokonca práve Zvolen sa stal jednou z jeho bážd. Naše mesto malo odjakživa strategickú polohu, čo si dobre uvedomovali aj samotní povstalci. Sídlili tu vojenské posádky, v blízkosti sa nachádzalo letisko, blízke lesy poskytovali dobrý úkryt pre obranu mesta. Zvolen bolo železničným uzlom. Práve železničné strojárne preukazovali povstaniu obrovskú službu, veď opravovali vojenskú techniku z takmer celého povstaleckého územia. Po strate Vrútok tak práve Zvolen prebral túto strategickú úlohu. Letiská v Sliači či v Zolnej poskytovali zase dôležitú vzdušnú podporu, no slúžili aj na prepotrebné zásobovanie, príchod sovietských vojakov a odvoz ranených. Poloha nášho mesta však neznamenala len výhody. Ostávalo nechránené z južnej strany. Sem sa preto sústredila obrana, zasahujúca proti nemeckým jednotkám, ktorých počet neustále rástol. Napriek urputnému podporu a odporu bolo zrejmé, že Zvolen nemôže dlho odolávať veľkej vojenskej presile. Príkaz na ústup a prechod na partizánsky spôsob boja znamenalo vyprázdnenie nášho mesta a začiatok tvrdých represálií. Až príchod sovietských a rumunských armád znamenal definitívne oslobodenie priestoru spod nacistickej nadvlády. Ich úloha bola v tomto smere kľúčová. Niekto sa môže opýtať, či je potrebné neustále si pripomínať vojnu, prenasledovanie, vraždy. Či je potrebné pri bežných, každodenných problémoch zaťažovať sa tým, čo tu bolo pred desiatkami rokov. Mám pocit, že ľudstvo sa stále nepoučilo z hrôz vojen, stále zomiera veľké množstvo nevinných ľudí a možno aj kvôli ekonomickým cieľom určitých skupín. Pozrime sa okolo seba. V celej Európe akoby vzrastala sila nenávistných ideológií. Mnohí ľudia sú náchylní veriť, že hrubá sila vyrieši všetky problémy. Hodnoty rešpektu a tolerancie ustupujú bokom. Do popredia sa často dostáva frustrácia a hnev. Práve minulosť nám pritom ukazuje, že môže dospieť nezvládnutie týchto negatívnych ľudských emócií. Ak sa raz stanú dominujúcimi, ak nás ovládnu, môže to skončiť tak, ako pred rokmi. A preto nezatvárajme oči pred rastom extrémistických skupín. To však nie je jediný dôvod pripomenutia si udalostí spred 72 rokov. V prípade Slovenského národného povstania hovoríme aj o ľudskej odvahe a nezlomnej túžbe po slobode. Aj tá nám je vlastná. A práve tá dáva pozitívny výhľad smerom do budúcnosti. Záleží len na nás, ktorým smerom sa vyberieme. Vojna a ťažko vybojovaná sloboda pred 72 rokmi nech nám tak pri rozhodovaní ostávajú vrité hlboko v pamäti. Verím, že ľudia majú vo svojej podstate chuť žiť, vážiť si a rešpektovať život. Neprišli sme bojovať, ale budovať. Ďakujem.